Prepadlisko na sídlisku Zornička má oficiálny status žumpy. My sme zisťovali, kedy bude toto miesto opäť dané do poriadku. Po minulotýždňovom odsetí vody bola viditeľná pôvodná kanalizačná vpusť, čím sa potvrdilo, že ide o starú žumpu, o ktorej mesto doposiaľ nevedelo. Mestský úrad objednal georadar. Je to technológia, ktorá vďaka monitorovaniu vie zistiť prípadne takéto dutiny aj v okolí, keďže sú tam panelové domy staré, ktoré mohli mať takisto žumpy. Takže prebehol georadar po týchto lokalitách a neboli zistené žiadne ďalšie takéto anomálie v okolí. Priestor zostal kvôli bezpečnosti stále ohradený. A následne bude prebiehať ďalší krok a to je, že boli objednané služby statika, ktorý sám vypracuje ten postup technologicky, ako to bude zasypané, akými vrstvami a my budeme musieť vlastne postupovať podľa tohoto jeho výstupu. Na mestský úrad chodia sťažnosti od ľudí bývajúcich v prilahlej oblasti, že z jamy sa šíri zápach. Áno, zaznamenali sme viac sťažností a stále zaznamenávame zo strany občanov, ktorí bývajú v okolitých domoch, že vychádza z tejto jamy zápach. My sa ospravedlňujeme, žiaľ nevieme ovplyvniť ten časový nejaký úsek, aby sme ho skrátili. Je tu tam určený technologický postup a musíme sa ho striktne držať a preto to celé tak dlho trvá. Naozaj niektorí ľudia si myslia, že sa to dá jednoducho zahrabať, ale toto nie je pravdou, pretože jednoducho ani ja, ani žiaden zo zamestnancov si nezoberie na zodpovednosť, že by to nebolo zasypané takým spôsobom, aby to ďalej neohrozovalo občanov mesta. Môže sa ešte niekde v Galante v rámci nejakého sídliska vyskytovať takýto podobný stav? Absolútne vylúčiť sa to nedá, pretože sú tu domy, ktoré boli postavené v skorších termínoch, ale pokiaľ viem, my sme zisťovali aj zo strany pamätníkov, ako sa hovorí, či niečo podobné sa niekde v meste môže nachádzať. Zatiaľ sme kladnú odpoveď nedostali. Michaela Matušková, televízia Krea.